Slávka, mohla by si vysvetliť túto kartu? Samozrejme, že môžem, aj vám ju prečítam. Táto karta je z balíčka Karty vedomého života, ktorú si môžete kúpiť v mojom e-shope na stránke www.profikamarátka.sk a sú to karty, ktoré vás v podstate každý deň môžu sprevádzať na vašej ceste. Z balíčka 43 kariet si vyberiete jednu, ktorá vám povie, čo máte v danom momente, v danej situácii cítiť, vnímať, ako sa môžete na ňu pozerať. Na tejto karte je napísané: neporovnávaj sa, v každej chvíli konáš najlepšie, ako vieš. Si najlepšou verziou seba samého, seba samej. Tak ako každý z nás. Všetci konáme najlepšie, ako v danej chvíli vieme, preto nesúď seba ani iných. Znamená to, že sa nemáme porovnávať s ostatnými a hlavne nemáme sami voči sebe byť kritickí, nemáme sa posudzovať, lebo my keď niečo urobíme, tak to urobíme tak, ako to v danom momente malo byť. Povedali sme to, čo sme mali v danom momente povedať, zachovali sme sa tak, ako sme sa v danom momente zachovať mali, ale potom nastúpi to ego, tá myseľ, ktorá nám začne rozprávať, toto nebolo správne. Mala si sa zachovať inak, teraz si nebola dobré dievča. Začne nás to obviňovať a my sa potom začneme spochybňovať. A porovnávame sa s druhými, ako reagujú oni, ako sa vedia oni zachovať, že sú od nás lepší, že robia, ja neviem, lepšie koláče alebo lepšie vyzerajú a podobne. A nás to potom dostáva do pocitu nedostatočnosti, uberá nám to sebavedomie, seba dôveru a cítime sa naozaj, sme v energii obete, že nie sme dosť dobrí, nie sme proste dosť, hej, takí, akí sme. A toto je práve karta, ktorá nás vedie k tomu, aby sme si uvedomili, že v každej chvíli konáme najlepšie, ako vieme. Že pred rokom som konala tak, ako som v tom čase najlepšie vedela a že dnes by som sa zachovala inak, ale je to preto, lebo už mám o rok viacej skúseností. Už mám o rok viacej informácií a už som o rok ďalej, ako som bola vtedy. A nemôžem sa porovnávať s tým, ako moja kamarátka reagovala na tú situáciu vtedy, pretože ona mala vo svojom živote úplne iné podmienky, úplne iný základ. Takže neporovnávajte sa s ľuďmi týmto spôsobom. Ľudia by vás mali inšpirovať k tomu, aby ste niečo zmenili, ale porovnávať sa s nimi spôsobom, že oni sú tí lepší a ja som tá horšia, nie je cesta k sebavedomiu, ani k sebaláske, ani k nejakej sebadôvere. A keď vychádzate potom z tejto energie, že som najlepšou verziou seba samého, tak ako práve v tejto chvíli som, tak som v poriadku, tak dokážete takto pristupovať aj k ostatným ľuďom. To znamená, že keď aj niekto urobí niečo, čo sa vám možno práve nepáči, tak si dokážete uvedomiť, že aj on iba koná najlepšie, ako vie. A že možno po nejakom čase bude na tú situáciu reagovať inak alebo bude konať inak, pretože on v tomto momente inak konať nemohol. Toto sú energie, ktoré vás privedú do prijatia toho, čo je, do prijatia tej situácie takej, aká je, bez odporu. Bez toho, aby ste tam vytvárali nejaký tlak, či už na seba alebo na okolie. Proste je to tak, ako to má byť. V podstate všetky tieto karty vás vedú k tomu, aby ste prijali situácie také, aké sú. Aby ste nevytvárali tlak ani na seba, ani na okolie. A aby ste si uvedomili, že to, čo práve teraz sa odohráva, je vo váš prospech, aj keď sa vám to možno úplne nepáči. Ešte raz vravím, ak by ste o tieto kartičky mali záujem, nájdete ich na mojej stránke www.profikamarátka.sk, ale dám vám link aj do komentára, môžete si ich pozrieť. Ďakujem veľmi pekne, že ste si ma vypočuli a verím, že som teda objasnila, čo táto kartička znamená a ako ju treba vnímať. Krásny deň.